Väčšina ľudí pozná bylinky iba ako čaj. Čaj je síce skvelý na vyluhovanie látok, ktoré sú rozpustné vo vode. Ale ak chceš dostať z byliniek to najsilnejšie, ako sú chlorofil, rôzne karotenoidy, rôzne vitamíny, minerály, je vhodné ich zapracovať aj inak. A my si dneska ukážeme, ako tieto bylinky, divoké jedlé bylinky zapracujeme a uchováme v podobe masla. A nie len obyčajného, ale rovno aj ghee masla. Ahojte, som Diana Mozoláková, som autorka projektu Divoká strava, kde ukazujem ľuďom, ako bežné bylinky z prírody, ktoré nazývame bohužiaľ aj buriny, užívame alebo využívame nielen pre naše zdravie vo forme nejakých čajov alebo tinktúr, ale aj súčasť našej každodennej stravy. No a dnes si urobíme presne niečo, čo je podľa môjho gusta. Nie je to len teda užitočné, je to aj pekné, ale najskôr si ukážeme, ako z toho obyčajného krávskeho masla urobíme výživné ghee maslo. Ak vás táto časť nezaujíma a vám stačí úplne obyčajné maslo, kľudne pretočte tento úvod a skočte rovno na divoké bylinky, ktoré skončia v tomto pohári. Začínam klasickým kvalitným maslom. To je základ. Ak máte hrniec s dvojitým dnom, určite ho použite. Dajte radšej viac masla, pretože procesom maslo stráti svoj objem. Dám ho pomaly rozpustiť na veľmi nízky plameň a čakám, kým sa začne oddelovať pena, mliečne pevné časti. Toto je cca 10, maximálne 15 minút, kedy naozaj treba pri tom stáť a pomaly zbierať penu, až kým nezostane číra, zlatá tekutina. Keď začne voňať ešte tak jemnúčko do orieškova, tak to už ste veľmi blízko. Môžete ho scediť cez jemné sitko alebo plátno, ale ja to už nerobím. Kým sa mi gíčko chladne, ukážem vám, čo do dneska pôjde z jarnej prírody. Nezabudnite, že zbierame iba bylinky, ktoré na 100% poznáme a práve jednou z takých jarných byliniek je púpava, ktorá za prvé má strašne veľa liečivých účinkov na naše pečen, trávenie, tie horké látky, ktoré možno niekomu vadia, sú naozaj dobré pre náš črevný mikrobiem a práve v bylinkovom masle skvele vyznie tá štruktúra púpavy. Samozrejme, kto sa necíti na tú horkú chuť listov alebo stoniek alebo koreňov, pretože púpava je celá jedlá, môže použiť iba okvetné žlté lístky, ktoré zapracuje do masla a takto možno, že aj trošku nenápadne dodá telu potrebné výživy, minerály, ktoré všetko táto úžasná rastlina obsahuje. Ďalšia bylinka, ktorú hádžem teraz na jar doslova všade a do masla vonkoncom, je zádušník brečtanovitý. Jeho vôňa je taká dominantná, že keď ju raz ovoniate, tak si túto bylinku na 100% zapamätáte. Okrem toho pôsobí aj na naše dýchacie cesty, uvoľňuje dýchanie, lieči naše sliznice, lebo záduch rovná sa astma, takže všetko súvisí s dýchaním. Na to máme zádušník. Je to skvelá a jedlá bylinka, ktorá zvýrazní každé jedlo a dodá špeciálnu nutričnú hodnotu. Ak chceš pridať niečo jemnejšie, určite odporúčam sedmokrásku. Nemá takú výraznú chuť ako zádušník, ale pôsobí veľmi jemne, vie spraviť pekný detail a vizuálne to celé tak pekne odľahčí. Je to rastlinka, ktorá nekričí, ale funguje skvele. Obsahuje množstvo vitamínu C, vápnika, rôznych minerálnych látok a podporí naše telo, hlavne teraz na jar. Sedmokrásky sú veľmi jemnučké, ale sú to extra životaschopné rastlinky, takže nezabudnite jednu ochutnať. Napíšte mi do komentára, ako vám chutí. A všimli ste si, že sedmokráska má aj listy. Tieto listy obsahujú oveľa viacej vitamínu C ako samotné kvietky, ale sú také maličké, že si ich málo kto všimne. Jar bez medvedieho cesnaku je ako apríl bez bláta. Má príjemnú, jemnú cesnakovú chuť a je aj trošku jemnejší a menej dráždivý ako kuchynský cesnak, hlavne ak má niekto problémy s trávením a kuchynský cesnak mu nerobí veľmi dobre. Do bylinkového masla sa medvedí cesnak prirodzene hodí a ľahko sa tam zapracuje. Zároveň je to aj forma, ako ho môžete uchovať na neskôr, pretože je to bylinka, ktorá rastie veľmi obmedzený čas a účinné látky medvedieho cesnaku aj takto trošku prepašujete a možno aj iným členom rodiny, ktorí ho veľmi nemusí. Pretože pesto z medvedieho cesnaku je možno, že pre niekoho veľmi ťažké alebo veľmi silné, pikantné a práve bylinkové maslo je taký príjemný spôsob. Samozrejme môžete ho nahradiť aj klasickým kuchynským cesnakom, ale určite to vyskúšajte. Ghee maslo má plnšiu, jemne orieškovú chuť, odstránenú vodu a väčšinu mliečnych zvyškov. Niektorým ľuďom môže sedieť lepšie, lebo obsahuje veľmi nízke množstvo laktózy a kazeínu. Ale pozor, stále to nie je bezmliečny produkt.
Bylinky do masla treba nakrájať, nasekať, listy napríklad oddeliť od pevných stoniek. Proste spravte si to tak, aby to hlavne vám bolo príjemné, keď to budete neskôr jesť. Ja to robím tak, že väčšie listy sekám na jemnúčko a kvietky, ako sú sedmokráľské alebo práve tie okvetia púpavy, nechávam v celku, nech to pekne vyzerá. Maslo nechám chvíľu vychladnúť a potom ho jemne osolím a vmiešam doň nasekané bylinky. Pozor, maslo by nemalo byť veľmi horúce, aby sa bylinky zbytočne neuvarili, ale ani úplne studené, aby sa ešte dali pekne zamiešať. Keď dáte bylinky do ghee masla, odporúčam občas premiešať, pretože ako budú bylinky sa luhovať, tak budú jemne nasávať a môžu klesať. A my chceme, aby boli pekne rovnomerne rozložené po celom pohári. Takže napríklad dajte do chladničky, každých 10 minút premiešajte a tak ďalej, až kým celá hmota poriadne nestuhne. Ak používate klasické maslo, tak tam stačí to iba zmiešať. Ja to dávam do nejakého obalu, napríklad papieru na pečenie alebo nejakej formy, ktorá stuhne následne v chladničke a tak sa dá používať. Inak je to skvelá vec aj do mrazničky, ak chcete tieto bylinky uložiť na neskôr a môžete sa potešiť napríklad aj v zime s takýmto bylinkovým maslom. A presne toto maslo beriem svoj na živý workshop, pretože je to typ veci, ktorú nechcem len vysvetľovať, ale chcem, aby ju ľudia ochutnali a pochopili aj v samotnej praxi. Ak chceš vedieť, kedy svoje bylinkové akcie organizujem, buď živé alebo online, skôr na stránku www.divokastrava, kde nájdeš všetky najnovšie informácie. A nezabudni dať odber a like. Ďakujem.